Tak, aj dnes sme stále v horách. A vyzeráme stále lepšie a lepšie. A vyzeráme stále lepšie a lepšie. Lebo čo? Lebo horské slnko a horský vzduch nám neprispieva, ale prospieva. Čaute. A my pokračujeme ďalej v stúpaní. Takýto krásny scenic hike s takýmto výhľadom na pohorie Atlas. Tu dole bývame. Teda bývali sme, dneska už ideme ďalej. Mám tu výhľad. Tu sme boli včera sa prejsť v tejto dedine, hore. Tu. Mám tu výhľad na pohorie Atlas. Nádhera. Naozaj. Nádhera. Pozdravujeme. Na Slovensko. Popri tom, ako šlapeme hore na kopec, 2600 metrov, názov som zabudol, tak pár takých postrehov. Milia si nás so Slovinskom a hovoria, že to máme pekné a väčšinou ich neopravujeme. A ruská propaganda, dezoláti sú zakorenení v každej krajine Európy a nie sme v tom sami, je to spoločný problém. Stretli sme jedného Holanďana, ktorý v tom lieta brutálne a po uši a aj z cestovaní má sestru lesbu a aj tak vzhliada k Rusku a tradičnú rodinu vychvaľuje a hovorí o vakcinácii ako o pliage a mohol by som pokračovať ďalej. To, že v tom nie sme sami, je ešte väčší problém, ako keby sme v tom boli sami, ale toto je krásne miesto a treba cestovať. Monika si užíva nádherné panoramatické výhľady. Na nadýchanie sa. Predsa len 2600 je 2600. A ideme ďalej. OK. 2600 metrov. Krásny masív pohoria Atlas. A s výhľadom na najvyšší kopec Toubkal 4600 tu hore. Tu máme takéto sedielko vo výške 2600 metrov. Tak, Monika už prichádza na toto krásne horské sedlo. A teraz vám ukážem ten brutálny kontrast. A čo je na tomto Maroku úžasné, a nielen na Maroku, ale aj na Južnej Amerike a v týchto kontinentoch, ako je Afrika, alebo Južná Amerika, je toto, ten kontrast. Púšť, kam sa chodí proste za púštnymi zážitkami, absolútna nekonečná rovina a s Marrakešom a bum, tieto úžasné hory. Toto je naozaj dých, vyražajúci pohľad a aj pocit. Tieto moje topánke podrážky sú dôkaz, že keď ste dostatočne mešuge, tak viete ísť na turistiku prakticky v čomkoľvek. Po cereku sme si dali čaj na tomto krásnom mieste aj s turistami. Wow. Ako doma.